potom moja mama bola učiteľka v družine na Čajakovej základnej škole a potrebovali sme miestnosť na cvičenie a ona išla za riaditeľom a riaditeľ jej povedal, že áno, chlapci, nech tu cvičia. Tak sme tam po víkendoch cvičili a už to vtedy sa to začalo. Vašo doniesol muziku. My sme zo začiatku mali ambície, samozrejme, tie najvyššie, to znamená mať svoju vlastnú tvorbu. A tak sme začali komponovať, skladať pesničky a sme cvičili. Ja si pamätám, že jedna z prvých pesničiek, ktorú som napísal, dokonca aj text, sa volala Zelená myška. Napríklad potom taká pesnička bola, že Som tu sám. A no, ďalšie už si asi nespomeniem. Ale potom, keďže sme potrebovali si zarobiť na tie nástroje, tak sme potrebovali vlastne nacvičiť repertoár, ktorý by sme mohli hrať niekde na nejakých kluboch alebo na covačkách alebo v tom spomínanom, v tej spomínanej vinárni u troch zajacov. My sme boli všetci z nejakých, by som povedal, z nejakých harmonických rodín, z nejakého... Mali sme taký ten optimizmus, nič zlé sme nezažili, nič zlé sa nám nedialo, takže nemali sme ani dôvod ani nejak rebelovať, ani nejak... Proste z toho vychádzala asi aj tá muzika, ako potom, že to boli všetko, to boli také ako veľmi pozitívne všetky tie pesničky, čo sme ako ešte vtedy na začiatku, čo sme robili. Bola to také naivné, všelijaké, neviem. Nejaké zelenej myške sme spievali, lebo neviem, ja si už nepamätám čo. Zo začiatku tak, jak každý, že začínajúca kapela, vtedy hrali rôzne veci, také ešte z toho nebolo o nejakej vlastnej tvorbe, ale skôr o tom, akože sa naučiť hrať a naučiť sa fungovať v kapele, systém, naučiť sa tú tímovú prácu okolo toho a tak to trvalo nejaký ten rok a potom postupne sa to vlastne vyvinulo, že Elan začal byť ako nejaká kapela, ktorá začala aj fungovať. To bolo bohovsky ťažké vtedy, lebo na našom trhu nebolo nič, na čom by sa dalo seriózne fungovať. A tak všetci boli odkazaní na dovoz aparatúry zo zahraničia, čo bolo ale nepredstaviteľné, lebo vtedy gitara slušná stála 25-30 tisíc korún a to bolo 20 priemerných platov inžiniera, takže naozaj ťažké bolo si na to zarobiť. My sme začínali ako brigadníci na rôznych stavbách, napríklad na rekonštrukcii električkovej trate do Orače, alebo na súkromných stavbách sme potom robili a tak. A potom, keď sme už trošku mohli hrať, že sme už niečo mali, tak sme hrali podnikoch. Náš prvý kšeft, jak sa hovorí, bolo vináreň u troch zajacov v Rači. Tam sme začínali a musela tam s nami chodiť Zdenová Balažová mama, lebo oni mali v tej na škole zakázané byť večer v podnikoch, tak iba tam mohol chodiť. Takže asi tak. No. Takže pre mňa Elan to bolo celé teenager roky. Až po vysokú školu, no ale vtedy sme už začali vážne hrávať, na gymnáziu sme už začali hrávať ako kapela v Rači, v tom podniku. A sme si zarábali, hlavne sme si zarábali na aparatúru, vždycky bol sen, že my to raz dokážeme a že budeme svoju muziku robiť a prerazíme, že? No. My sme zarobili niečo za celé leto na stavbe a tak sme nakúpili prvé zosilovače a urobili si bedne a tak ďalej. A v takej nejakej špelunke sme niekde cvičili, už neviem, kde to bolo. A tam sme tú aparatúru uskladnili, no a po asi dvoch mesiacoch nám to vykradli a aparatúra bola v keli. Nikdy sa nenašla. Takže bolo to ťažké. We'll be right back.